Počkaj. Ešte raz, počkajte, kto podáva? Majo podáva, hej. 8-6. Druhé podanie. Nechytaj. Out. 9-6. 9-6. Majko. 9-6. Len my si tak uznávame, že vieš, už keď je za, si nemuseli pre letičku. Dobrá. Dobrá, 9-7. Že aby si nemuseli Podáva Tony. pokiaľ nepadne alebo robo sa nepadne. Keď je to na... 37. Podať ruky. Dobre. Hej, dobre, pomal som mal. No. My by sme ešte tiež mohli. Najlepší, keď budete viac trénovať, keď budete dobre trénovať, tak potom budete viac vyhrávať, nebojte sa. Ja sa teším, že nesiem ho do školy Super, ukázať. no jasné, treba do nej do školy, dať oslavu. Ja budem mať šampanské tak nechaj ich Mexiku. No a áno, čas pre fotografov a kameramanov. Pani organizátorka, ešte počkajte chvíľu. Dáme sa natočiť, lebo to je čas pre hviezdy. Hviezdy, usmievajte sa. Hviezdy, usmievajte sa. A tam do objektívov sa dívajte, aby vás bolo vidieť pekne. Ešte raz hviezdy budete uverejnené v týždenníkoch a mesačníkoch. Ty sme boli. Dostanete potom DVDčka na pamiatku. Však si sa pozeral. Ale moje, ja som ťa videl, ty sa Bá, to sú iné výhry. A ty ma neskúšaj. Budete mať krásne tetovačky. Všetci dostanete sladkosti, všetci dostanete tetovačky. Nebojte sa, každý dostane, Niko? každý vyhral. Každý, kto tu bol. Áno, zopakujem aj do mikrofónu, že každý, kto tu dnes bol, každý je víťazom a každý vyhráva. Lebo prekonal svoju pohodlnosť, ako aj my ráno, že vstávať tak rýchlo, v sobotu, keď sa môže dlhšie spať, to už zaslúhuje sladkú odmenu. A takýto nádherný kraj... Teraz sa dostáva Tatra bankovkou. Keď ty vidíš, že si majú. Ideme sa zradiť, to balíčky. Ja som do makaron mravec. Taký dobrý. Hej, ser do makaron. Hej, ty to budeme. Tak ako? Asi ešte tak sa dívajte smerom tam, alebo smerom na terasu. Nemôžete nás otočiť. Keď hovorím, dívajte sa tam, alebo dívajte sa sem. Majko Kabina. Dostanú autička a sladkosti. Tréner pripomína, trénovať. Bola to plašená. Tak ja viem, my sme boli s Tonym, tiež sa to ťažko tam dalo. No a v tomto turnaji na prvom mieste sa umiestnil Tony Štefan. Samozrejme potlesk a nejaké zvuky, piskoty a výkriky, nadšenia. Majo, tu sa postav teraz. Sa tomu daj ty.
Odložte si to za seba na trávnik alebo niekde, lebo budete brať ešte ďalšie ceny. A začneme diplomami za účasť v prvej kategórii vekovej, teda to sú tie najmenšie deti. Takže za účasť dostáva diplom Niko Koniarik. Nikolás Koniarik je nezmar, baterky má stále dobité. A snažiť sa viac. Niko, počul si? Ďalší diplom za účasť nehráčka Saška Galetová. Nemám začať trénovať, áno? Ja nemám čas. Dobre. Ďalej diplom za účasť získava Ľudská Jasenáková. Rodičia, tlieskať, nespíme tu. Deti čakajú na našu reakciu. Tlieskam. Ďalší diplom za účasť Barborka Kravárová. A to potles. Ďakujeme, že počujeme aj pazúky. No, konečne sa tatíkovia prebrali. Aj pri tom pive. Hurá. Diplom za účasť získava aj Dominika Demková, ktorá už išla domov. Odovzdáme. Ďalší diplom za účasť Lukáš Hrmo. Potles. To máš na mobil. A ty nemáš mobil. Diplom za účasť náš najmenší Samko Hanus. Tak ešte aj Šimonko je menší, no nevadí, ale to sú tí najmenší skrátka. Boli traja takí malí prdelovia. Samko, gratulujem. Tu máš ťaha. A s ťou takisto Šimon Veselý. Šimonko, gratulujem. Poďme. Poď. Páči sa. A ja mám Ja si trénovať však. Maminy, tatinovia, pomáhajte, lebo ani to nemajú ako odniesť. Ďalší diplom za účasť Riško Truben. To kto mu povedal? Oni. Majo. Gratulujem, hej. Dostane. Vytovačku máš? Má. Dobre, zabali do diplomu. A však mi ešte cietovačku nedali. To nemá tak Cietovačku. potom ti dáme. Nemá, zabudol som to. A prichádzame k medailám. Tretie miesto. Kto nemá citovačku? Ja skončím druhé, nedostaneme. Tretie miesto Pavlínka Pružinová. Potles, ujúkanie. Pavlínka už asi išla tiež domov, takže cena sa jej odovzdá. Druhé miesto, strieborná medaila Livka Kolárová. Ona má druhé miesto. Hej. Ale nemusíš, ale to nemusíš, lebo to je. Hej, to majú tam? To majú, toto nie je, to ten daj. Ale to nemusíte zabudnúť dať pohár. Gratulujem, páči. To nie je. Jo.